veľmi, ale veľmi som toto video nechcela točiť a vlastne nemám absolútne nič ani nejako pripravené. Ale na druhej strane ešte viac nechcem stále čeliť rôznym otázkam a príbehom, ktoré som videla a všetkému tomu, takže sa idem s vami o tom v skratke porozprávať, v skratke vám niečo povedať o tom a v skratke to uzavrieť celú túto kapitolu môjho života, aby som sa konečne mohla nielen ja osobne, ale aj takto v rámci tohto môjho virtuálneho života posunúť ďalej. Áno, rozišli sme sa. Nie, nevrátime sa k sebe. Rozišli sme sa v dobrom. Bolo to rozhodnutie nás oboch po dlhšom zvažovaní. Nikto nikoho nepodviedol. Tá láska bola skutočná. Nie, nie som zlatokopka. Nikto nikoho nezbil. A čo som ešte čítala? Ešte tam boli nejaké perličky. Jednoducho, ja som pred pár týždňami zverejnila na Instagram, že sme sa rozišli, ale strašne veľa z mojich sledovateľov to nevidelo, nezachytilo a prišiel nával otázok až potom, ako môj bývalý priateľ vydal house tour a zistili, že tam nebývam. Pritom už tam nebývam 2 mesiace a aj viac možno aj 3 mesiace. A rozídení sme teda dlhšie, sme rozídení pol roka, takmer pol roka. Obidvaja sme si tým už prešli, naozaj všetkým tým porozchodovým a už proste každý žijeme svoj vlastný život. Môžete na mňa asi vidieť, že sa cítim nekomfortne, keď musím rozprávať o takejto osobnej téme, pretože je to pre mňa kvázi, je to moja osobná vec a bežne človek prechádza rozchodom s tým, že sa nemusí s nikým deliť o detaily alebo o čokoľvek. A ja teda som tiež nechcela a preto sme to dlho neoznámili, my sme to oznámili až 3 mesiace po rozchode, ja už som bola rozdená dávno, keď som dala tú fotku. A ja ani neviem, z ktorého konca to mám zobrať. Jednoducho sme si už dlhšiu dobu, viac mesiacov nerozumeli a obaja sme dospeli k záveru, že sme naozaj iní, že naozaj každý chceme niečo iné od života a že bude najlepšie tento vzťah ukončiť. A rozišli sme sa niekedy začiatkom januára, čo je naozaj už 6. mesiac to teraz bude. A rozišli sme sa, ja som ešte v tom dome žila 2 mesiace po rozchode, boli to pre mňa veľmi náročné 2 mesiace. No a vlastne už koncom marca, začiatkom apríla som sa odsťahovala, momentálne žijem s Foxy sama, šťastne. A namiesto mňa sa nasťahoval teda Matúš. Nejde vám rozprávať nejaké detaily o našom rozchode, predsa len je to osobná vec, ale vo vzťahu sme boli obidva veľmi lojálni, naozaj to bolo celé úprimné, bolo to veľmi pekné, ale občas sa stane, že teda ľudia zistia, že k sebe nepatria a my sme sa dali dokopy v mojich 17 rokoch, teraz mám 20 a naozaj sme sa dali dokopy v inom štádiu života, keď nám to klapalo, keď to bolo fajn, kedy sme boli viac menej ešte tínedžeri. Ale v našom veku je aj rok dlhá doba a menili sme sa a vyvíjali sme sa ako osobnosti a zistili sme, že nie všetky črty naše sa nám takto stretávajú a že asi to nie je vhodný všetko to, čo máme medzi sebou, že to nebude fungovať vo vzťahu a aj napriek tomu, že to bola naozaj veľká láska a plánovali sme spolu budúcnosť a bolo to krásne a ja na toto obdobie budem navždy spomínať len v tom najlepšom, tak sa naše cesty rozišli. Ľudia si to pomaly všímali, preto sme to potom zverejnili. Chcela som to úplne uhrať do autu, aby som to vôbec nemusela riešiť, ale keďže nás ľudia poznajú a sledujú, tak sa to nedalo. Vieme sa porozprávať, vieme sa na ulici pozdraviť, nepotrebujem mazať naše spoločné fotky, pretože to bola veľká časť môjho života, naozaj veľmi významná časť môjho života. A veľa mi to dalo, či už on ako človek ma veľa naučil, alebo všetky tie skúsenosti. Jednoducho prvý vzťah, kedy zistíte, čo vo vzťahu chcete, čo vo vzťahu nechcete a kedy sa naučíte vlastne veľa vecí o sebe samých. A teraz by som prešla k tej časti, lebo viem, že veľa z vás prežíva teraz taký prvý rozchod, veľa z vás mi písalo, že ako to, že to tak super zvládam a ako to, že je to tak v pohode. Lenže on to vyzerá, že to je v pohode, lebo som to zverejnila už 3 mesiace po rozchode, ale
Prvý rozchod bol pre mňa rovnako bolestivý ako pre každého. Bol to človek, s ktorým som strávila 2,5 roka svojho života. Predtým sme sa ešte kamarátili, potom sme spolu bývali. Bolo to veľmi intenzívny vzťah. Boli sme non-stop spolu. Vážne to bol vzťah, ktorý jednoducho málo kedy sa stane, že vo vzťahu a hlavne v prvom a takí mladí ľudia sú tak často spolu. My sme proste sa spolu zobudzali, trávili spolu deň, spolu zaspávali a jednoducho naozaj sme boli veľmi naviazaní na seba. A čo som tým chcela povedať je to, že ja som ten rozchod prežívala úplne rovnako, ako sa bežne prežíva každý rozchod. To znamená, my sme sa rozišli niekedy začiatkom januára. Ja som... Vtedy bolo to pre mňa ťažké kvôli tomu, že sme sa zrovna nasťahovali do nového domu, čo malo byť pre nás riešenie, že po mesiacoch hádok, nám to trošku spestrí to bývanie, ten vzťah, jednoducho, že zoberieme k sebe baču bývať a podobne. Zistili sme, ono to bolo hop alebo trop, že buď teda nás to bývanie nejak scelí a že naozaj to bude lepšie, alebo nás rozdelí, tak stalo sa to druhé, pretože jednoducho sme zistili, že už nám asi nič nepomôže a to je úplne v poriadku. Ale bolo to ťažké v tom, že ja som ešte 2 mesiace po rozchode musela bývať s človekom, s ktorým som sa rozišla a to sú tie najťažšie mesiace, najťažšie týždne, takže to bolo pre mňa veľmi psychicky náročné obdobie a preto som aj tak strašne veľa cestovala a keď som bola s kamošmi v New Yorku a jednoducho išla som všade, kde sa dalo, brala som každú príležitosť na to nebyť doma a kým som si teda hľadala nový byt. No a potom, keď som sa začiatkom apríla odsťahovala, tak bolo to tiež veľmi ťažké, lebo som prvýkrát v živote, vlastne 17 rokov som žila s rodičmi, potom 2 roky s mojim bývalým priateľom a začala som bývať sama a strašne na mňa doľahla samota a bola som teda akože prvý mesiac som sa strašne musela učiť, ako žiť takto a takýmto spôsobom a žiť sama a žiť bez neho. Bol to pre mňa obrovský krok v osobnom rozvoji, ako osobnosť a ako človek a ako samostatný človek a strašne mi to pomohlo. Ja som sa začala stretávať tým pádom s úplne inými ľuďmi, z úplne iných kruhov, keďže opustila som ten dom našich kamarátov a podobne. A veľmi myslím si, že bola to vec, ktorá sa musela stať a teraz som naozaj šťastná, že sa to stalo, pretože som sa veľmi našla sama seba, pretože ja som bola na neho veľmi naviazaná a jednoducho popierala som veľa vecí v sebe. Takto som trávila teraz po odsťahovaní veľmi veľa času sama so sebou a naučila som sa mať rada, naučila som sa strašne veľa vecí. Stretávam sa s ľuďmi, ktorí naozaj v živote chcú niečo dokázať, ktorí sú veľmi šikovní. Stretla som práve vďaka tomu rozchodu hrozne veľa skvelých ľudí, naviazala nové kamarátstva a ľudí, ktorí ma posúvajú veľmi, veľmi vopred, tým už len, že pri mne sú svojou prítomnosťou. A toto by sa bez toho rozchodu nestalo, pretože by som stále bola vo vzťahu, kde by som stále riešila vzťah a nejaké hádky alebo nedorozumenia. A som veľmi rada, že sme to ukončili skôr, ako sa stalo niečo zlé, skôr, ako by sme to ukončili v nejakom zlom, pretože sme to ukončili naozaj na prvý vzťah, si myslím, že to bol veľmi pekný rozchod. No ale späť k tomu, teda, aby som povedala ešte niečo dievčatám, ktoré si možno prechádzajú tým istým. Cítila som sa rovnako ako vy. Skončil sa pre mňa svet, nič nemalo význam, nechcelo sa mi žiť, moja robota nemala bez neho význam, môj život nemal význam, ísť na dovolenku nemalo význam, lebo tam nebude on. Ja som mala 3 mesiace, musím povedať, že 3 mesiace tohto roka boli najťažšie 3 mesiace v mojom živote. A viem, že veľa z vás povie, že je to len rozchod, ale to bol tak veľmi intenzívny vzťah s človekom, s ktorým som bola tak strašne moc, že zrazu sek a odišiel z môjho života, že nebolo to vôbec jednoduché a aj keď to bolo spoločné rozhodnutie a vedela som, že je toto najlepšie, tak predsa len som stále musela prejsť tým, že človek, s ktorým som strávila naozaj dlhý úsek svojho života, už v ňom nebude. A musela som sa začať rozvíjať teda sama. A prvé 3 mesiace som si naozaj veľmi odplakala. Ja som, pamätám si, že január, február som iba plakala a spala a nechcela sa mi vôbec pracovať. Naozaj ja som trávila celé dni v posteli. Pri filmoch fakt akože to bol masaker. Nemohla som jesť, bývalo mi ťažko od žalúdka,
nechcelo sa mi vôbec nič proste. Volávala som kamarátkam a mamine a tatinovi, že či sa to dá prežiť, lebo som mala pocit, že sa to nedá prežiť. A každý, áno, to je naozaj ťažké, ale naozaj sa prvý rozchod dá prežiť. Ja som stále bola v tom, že sa nedá prežiť, lebo ma bolelo všetko, celé vnútro, celé telo, hlava, stále proste bolo to masaker ťažké pre mňa. A nevedela som ani, že človek má v sebe takú zásobu slôz, lebo ja som plakala tak 30 krát denne. A akože bolo to či už v tom dome 2 mesiace po rozchode, alebo potom aj prvý mesiac sama v byte, bolo to naozaj ťažké. A veľmi ťažko sa mi takto o tom hovorí, ale viem, že ja by som možno chcela, aby mi to niekto takto povedal, pretože ja som nikomu neverila, že prežívali to isté, lebo ja sa cítila naozaj, že proste život nepokračuje, že to bol človek a už nikoho iného nenájdem. A mne vtedy všetci hovorili, že to naozaj dá prežiť a ja som sa aj s Peťom o tom bavila, ale obaja sme vedeli, my už sme mali predtým také nejaké proste... Už dlhšiu dobu sme rozmýšľali nad tým rozchodom a rozprávali sa o tom, ale nedokázali sme to spraviť práve z toho zvyku a vedeli sme, že keby sa vrátime do toho vzťahu, tak je to to isté a nejakým spôsobom nám to nepomôže. A vedela som, že proste musím ísť ďalej, len som nevedela ako. A nevedela som, ako teraz nájsť nových ľudí v živote a ako nadviazať kontakty s inými ľuďmi, keďže my sme boli takmer stále spolu a teda bola som s jeho kamarátmi. A naozaj pre mňa bol 2,5 roka ten vzťah, že môj život, že som predýchala, čo som zistila, okrem milión iných vecí som sa naučila, že toto vôbec nie je správne a naučila som sa strašne veľa a už viem vďaka tomuto rozchodu, aký vzťah už by som nikdy nechcela, aká ja nechcem byť vo vzťahu, akého by som nechcela partnera, aby bol vo vzťahu a naozaj akože strašne veľa vecí som si uvedomila, ktoré vám ani nemôžem povedať, lebo pokiaľ si tým práve neprechádzate, to musíte proste zažiť a pravdepodobne to zažije 90% z nás alebo z vás, ktorí sa na to pozeráte alebo ste možno už prežili, pretože väčšinou tá prvá láska netrvá väčšine, aj keď jasné, ste v tom, že áno. A teraz, ak máte prvú lásku, vôbec vám nechcem brať ilúzie, pretože poznám páry, ktoré sú spolu proste naozaj že dospelí ľudia, ktorí majú deti a sú spolu od strednej školy. A veľmi vám držím palce. Mne to bohužiaľ nevyšlo a napriek tomu si stále rada pozriem naše spoločné videá, keď už som sa teda dostala cez ten rozchod, už som sa to odplakala a už som naozaj, myslím si, že vyrovnaná s tým a teda vyrovnaná s tým som určite, ale myslím, že už vyrovnaná je tak sama so sebou a je to všetko v poriadku a proste môj život je momentálne naozaj skvelý. A k tomu sa chcem dostať, že si teraz rada pozriem naše spoločné videá a rada si pozriem naše spoločné fotky, keď mi to niekde vyhodí alebo keď nás niekde označíte, ešte tí, ktorí neviete, že už nie sme pár. A vôbec už mi to nič nerobí, len je to také veľmi úsmevné a budem na to vždy spomínať v dobrom, pretože tam bolo v tom vzťahu hrozne veľa dobrodružstiev a dovoleniek a zábavných vecí a proste veci, ktoré ma veľa naučili a zážitky a mohla by som pokračovať, koľko tam toho bolo krásneho. A áno, stále sa mi o tom hovorí trošku ťažšie, lebo stále hovorím pred asi obrovské publikum ľudí, keďže toto video bolo očakávané, aj keď som ho teda nikdy nechcela točiť, tak asi ste nám pravdepodobne čakali alebo chceli ste vedieť nejaké odpovede. Ale čo som chcela povedať je to, že to berem teraz tým spôsobom, že život je ako vlak. Použijem strašne zaujímavú metaforu, ktorú mi napísala mamina a vidím to tak, teraz už to vidím proste, že to naozaj tak má byť. A vy sedíte v kúpe a proste po ceste si k vám prisadajú ľudia. Určite sa vám stalo, že ste mali nejakých kamarátov, ktorí z vášho života odišli a prišli noví. A toto bol pre mňa aj môj bývalý partner, ktorý vlastne prišiel do toho vlaku, sedol z toho kúpe, pokecali sme, odovzdali sme si, čo sme si mali odovzdať, naučilo nás to niečo, vystúpil a vlak ide ďalej a život ide ďalej a po každom rozchode život pôjde ďalej a myslím si, že keď už budem prežívať ďalší rozchod, že to bude jednoduchšie, že naozaj už to nebudem prežívať ako ten prvý, lebo už som si zažila to najhoršie, čo som myslela, že zomieram. A ja som presvedčená o tom, že sme si my dvaja odovzdali to, čo sme si mali, že sme naozaj toho druhého veľa naučili a proste nejak sa vyvíjali spolu a keď už sme si nemali čo odovzdať a
naozaj, keď už sme sa dostali na nejakú úroveň, že sme obaja mentálne vyspeli a zistili sme, že asi nie sme jeden pre druhého, tak sme sa naše cesty jednoducho rozdelili. Teda nebolo to až také jednoduché, ale rozdelili sa. A aj keď ten vzťah, on bol krásny, ale do nejakého decembra sme naozaj akože ešte si mysleli, že budeme spolu a tak, ale toto bol vlastne aj obdobie, dokedy sme mali asi spoločné fotky, si myslím, lebo potom už začiatkom januára sme sa práve rozhodli sa rozdeliť. Ale neklamali sme vás ničím. Ten vzťah bol taký, aký ste ho videli, alebo teda akože nehrali sme žiadnu formu, ani nič. Jednoducho naozaj to bolo veľmi pekné a som rada, že to v tom peknom práve aj skončilo. Ale predsa len tam pol roka predtým boli také veci, že kde už sme si obaja uvedomovali veľmi veľa situácií, v ktorých sme sa každý ako jedinec chceli zachovať odlišne. On chcel ísť doprava a doľava, skrátim to takýmto spôsobom. A vedeli sme, že by to nefungovalo, že by to nefungovalo ani v budúcnosti, keby sme chceli mať spolu deti, pretože to dieťa by bolo asi schizofrenik, lebo každý sme mali trošku iný názor na život a na určité situácie, na určité veci. A ja za to veľmi ďakujem, za ten celý vzťah, za to všetko krásne a za to všetko, čo som mala. A strašne veľa mi teraz aj chodilo hejtov a že taká tá klasika, keď sme spolu začali chodiť, že ho chcem len využiť pre views a zobrať mu slávu. Ale že keď ste v takom nejakom fakt hlbokom vzťahu, kde ľúbite, tak si takéto veci vôbec neuvedomujete a my sme pre seba vôbec neboli nejakí známi alebo čo. A samozrejme viem, že mi pomohol a veľmi si to vážim a jedno s druhým ja si toto všetko uvedomujem, ale nebudem ostávať vo vzťahu kvôli tomu, že sme proste obidvaja známi a že on mi nejakým spôsobom pomohol a teraz nebudem nás trápiť obidvoch ďalších XY rokov len proste preto, že nás ľudia poznajú. Čiže ja som si prešla aj takýmto tým hejtom, aj takým tým rozchodom, takým tým pravým osobným vnútorným rozchodom a teraz mám strašne veľa nových ľudí vo svojom živote a ľudí, ktorí naozaj ma veľmi posúvajú, ako už som spomínala, a ambicióznych a vyspelých. A strašne, strašne mi to pomáha a strašne som to potrebovala. A jednoducho, ja verím tomu, že život vždy vie, čo robí. A to je jediné, čo ma dostalo cez ten rozchod, že som vedela, že je tam nejaký plán do budúcnosti pre mňa, kvôli ktorému sa to muselo stať a že proste to muselo byť. A je to určite ťažké, ak sa teraz rozchádzate a je to ťažké pochopiť, pretože mi to hovorilo milión ľudí a ja sa nechápala a stále nie, toto nebude dobré a bolo mi to ľúto a stále som mala spomienky a spomínala som na všetko, lenže po rozchode si väčšinou pamätáte na krásne momenty z toho vzťahu, aj keď možno bolo, že 50% krásnych, 50% škaredých, tak vidíte len tie krásne a nevidíte toho človeka taký, ako bol. Napríklad ja som zistila, že som si ho vo vzťahu strašne idealizovala v hlave a prispôsobovala v hlave, že aký asi je, a až teraz, keď sa tak triezvo obzriem za tým vzťahom, tak som zistila, že to vôbec nebol, že to vôbec nebol partner pre mňa a tam by som to ukončila. Ani nemám moc čo k tomu povedať, len chcem povedať, že nemáte vôbec, ale vôbec prečo byť smutný, pretože tak ako aj ja, tak aj Peťo sme teraz naozaj úprimne šťastní a ja si myslím, že to je najdôležitejšie. A či už sme spolu alebo od seba, nevidím v tom nejaký dôvod prestať sledovať jedného alebo druhého, alebo to nejak tlačiť na silu, aby sme boli spolu. Jednoducho takto to je, takto to byť malo. Sme obidvaja šťastní, každý žijeme život, aký sme chceli a prospelo to nám obom. A čo som chcela ešte povedať je to, že si dnes všímam vzťahy v mojom okolí. Veľmi som si po rozchode začala všímať vzťahy v mojom okolí. A veľmi vidím, že sú strašne toxické. A okrem toho, že sa ľudia v nich podvádzajú, čo mi príde úplne, úplne nonsense a v živote by som to teda ja vo vzťahu nespravila, tak okrem takýchto tých vážnych problémov, alebo teda reálne vážnych problémov vo vzťahu, sú to aj také, že ľudia sa ani neľúbia. Ja som strašne veľa teraz sa rozvíjala nejakým smerom a
snažila sa proste stať lepším človekom a zistila som, že veľa vzťahov funguje len na egu, proste, že to ani nie je láska, ale nejaké majetníctvo, a keď idem ako kamoške píše frajer, nech sa vráti domov a nech a musí toto a hento, a keď urobí niečo, čo sa mu nepáči, tak už je problém, alebo naopak, frajerky tiež vedia byť veľmi, veľmi nepríjemné. A nemôžem povedať, že som bola vo vzťahu ideálna, pretože som veľa z týchto vecí robila aj ja. Ale práve to ma mal ten vzťah naučiť, že vzťah vôbec nie je o majetníckosti a o vlastnení toho druhého, ale je to o tom, aby si tí dvaja ľudia, ktorí sa dajú dokopy, žili stále ten život, ktorý chcú, bez toho, aby sa obmedzovali navzájom a išli tou cestou, ktorú chcú, ale zároveň spolu trávili nejaké pekné chvíle a zdieľali tie krásne a škaredé momenty ich životov spolu. Ale vôbec nie je, že dáme sa dokopy, teraz mi patríš a musíme všetko robiť spolu, alebo ovládať jeden druhého, alebo manipulovať s ním, alebo mať pocit, že ten človek, keď mi patrí, tak ja môžem všetko. Je to veľmi zlé a je to veľmi časté v dnešnej dobe a je to všetko vec ega. A treba veľmi, treba oddeliť lásku a ego, pretože je z toho v dnešnej dobe strašný mišmaš a ľudia sú spolu zo zvyku, alebo z ega, alebo z toho, že nechcú sa opustiť, lebo majú ten pocit, že sa vlastnia a lipnú na tom vzťahu, a strašne veľa toxických vecí v tých vzťahoch je momentálne, to som povedala hrozne syntaxovo, ale viete, čo som asi chcela povedať. A ja by som to bez toho rozchodu nezistila, aké to bolo v našom vzťahu, a nezistila, nevšimala by som si to ani na ostatných a pravdepodobne by som teraz vôbec nebola taká šťastná, aká som. Takže ukončím to asi tým, že je to oslobodzujúce a že keď prechádzate rozchodom, tak viem, že je to veľmi škaredé a možno to ešte nejakú dobu škaredé bude, ale určite sa dostanete, keď budete sami chcieť a budete sa sústrediť na seba a budete sa snažiť stať sa naozaj lepším človekom, tak naozaj vás to posunie takým neskutočným spôsobom a takým raketovým tempom, že budete ďakovať za to. A ja ďakujem za všetko, čo sa mi v živote stalo, a strašne ďakujem za ľudí, ktorí tu pri mne boli a ktorí tu pri mne sú a ktorých nie je veľa, ale za to sú to také osobnosti, že strašne veľa ľuďom v môjom živote momentálne vzhliadam a obdivujem ich a snažím sa na ľuďoch vidieť len to pekné a nechcem teraz pôsobiť ako nejaký Budha alebo dávať nejaké rozumy. Iba čisto vám hovorím, čo som ja teda pochopila z môjho okolia, z môjho života, z môjho rozchodu, a chcem vám povedať, že svet sa nerúti, všetko je super. Takže nebuďte smutní, obidva sme úplne v pohode, obidva sme s tým už dávno, dávno prešli, je to niekoľko mesiacov a budeme asi aj dosť radi, keď nám to prestanete písať do komentárov, do správ, všade. Už to bolo v médiách, už to bolo všade. Toto už všetko máme za sebou. Chcem, aby toto video ukončilo tú časť života a aby ste sa rovnako s úsmevom pozerali na naše spoločné videá, ako sa teraz pozerám ja. A aby ste brali túto fázu za ukončenú a nasledovali nás oboch pri tej novej a boli šťastní s nami a za nás a aby ste už nechali to, čo bolo, pretože nie je to príjemné. Jednoducho stále nás vrácať do toho a pýtať sa. Ja viem, že ma sleduje strašne veľa neplnoletých divákov, ale by som povedala, že až deti, ktoré to úplne nechápu a chcú sa pýtať, a prečo a za čo, a veď to vyzeralo všetko tak skvelo, a ja tomu úplne rozumiem, pretože je to ľudská zvedavosť a je to úplne prirodzené. A ja keď sa rozišla, ja neviem, Miley Cyrus pred 4 rokmi, keď som bola z nej úplne hotová, teda stále som, tak tiež som chcela vedieť, že prečo sa rozišla a prečo sa to stalo a ako sa to stalo. Ale teraz myslím, že som vám povedala dosť a aj dosť odhalila svoje súkromie a možno vám povedala nejaké, ja neviem, rady, rozumy, čokoľvek, čo by vám mohlo nejakým spôsobom pomôcť, a týmto toto dlhé video ukončím. Tak sa majte krásne, my sa vidíme pri ďalšom radostnom, nie takomto deprimujúcom videu, a čaute.